Vítajte, sledujete 24 podcast, moje meno je Barbora Jánošová a dnes vítam v našom štúdiu pani doktorku Sibilu Myslovičovú. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. Ja vás predstavím, kto vás nepozná, o čom teda pochybujem. Ste slovenská jazykovetkynia, prekladateľka kníh, a aj autorka, dokonca detských. Pracujete ako vedecká tajomnička jazykovedného ústavu Ľudovita Štúra Slovenskej akadémie vied. A tu si môžem dovoliť, lebo nie sme v spravodajstve, pomenovať mm -hmm. moju definíciu, povedať. Moja definíciu vás je, že ste propagátorka slovenčiny, aspoň pre mňa. Ďakujem. A určite najznámejšia slovenská jazykovedkynia, a čo je zaujímavé, že vás poznajú aj naše deti, aj naše babky, naozaj naprieč s všetkými vekovými kategóriami. Neviem, ako sa vám to podarilo. No to sama neviem. A na úvod vždy kladiem hostom otázku, ako by ste sa predstavili vy? Keby som mala povedať, kto som, čo robím, nuž je to tak... Poznajú ma ľudia, to znamená, že túto moju pracovnú oblasť asi poznajú a vedia, že v rozhlase rozprávam o jazyku občas som v takýchto rozhovoroch. Niekedy hovorím, že otvoríte chladničku a vyskočí tam nejaká jazyková rada. Ale v zásade som úplne normálny, bežný človečik, ktorý má rád svoju prácu. Veľmi rada spievam, teda chodím do spevackého zboru. Aha. A ja vás môžeme niekde vidieť? No tak v, po týchto pandemických časoch sme sa tak troška troška to prešlo, ale je, je to veľmi dobrý relax, takže viem, pracovať som do istej miery workoholik, ale viem aj oddychovať, akože myslím si, že viem. Takže tak, spevačka je... a jazykovetkyňa tak uh -huh. odteraz pre mňa. Tak. A ja sa musím priznať, že mám obrovský stres a v hlave mám stále, že koľko chýb už ste vy napočítali, čo som urobila. Ľudia sa pri vás takto kontrolujú? No, najmä profesionáli. Tí zrejme majú pocit, že ich kontrolujem. Je fakt, že aj neuvedomele, ja automaticky, to je profesionálna deformácia, automaticky registrujem, keď ma niečo vyruší, ale väčšinou ľudí neopravujem, ani to nerobím zámerne. Iba v hlave čiže, si to tak áno, náhodne, mi uh -huh. to tak. A stane sa, že aj majster Teser sa utne, ako sa hovorí, že aj vy <laughs> sa pomýlite a potom si hovoríte, oh, čo som to urobil. Určite áno. Stáva sa mi to v takých situáciách, keď povedzme, mám nejakú prednášku a rozprávam, čo je spisovné, čo je nespisovné a potom ja sama použijem to nespisovné, lebo toľko o tom rozprávam, takže vtedy sa mi to stáva. A potom sa aj mne stanú také tie slovné preklepy, minule to musím spomenúť, lebo to je neskutočne krásne. Si kamarát zo zboru kúpil auto, ktoré má farbu, volá sa, že, no musím to teraz povedať správne, púštny piesok. A ja mu hovorím, no ako to, tvoje... ukáž nám to tvoje autičko, ten... Piestný púšok. <laughs> Takže odvtedy voláme jeho auto Piestný púšok. Takže stane sa. A ako, a ako, ako to bolo, keď ste boli dieťa a. alebo školáčka? Teraz možno dáme šancu školákom, ktorí ešte nemajú možno úplne najlepšie známky zo Slovenčiny, že ešte predsa len môžu byť jazykoveci, Vy ste mm, vždy vedeli tak perfektne po slovensky. Nikdy ste nepoužívali nejaké nárečové slova. Mali ste jednotky s diktátou. Zdá sa mi, že áno. Zdá sa mi, že áno a pritom je to zvláštne, lebo napríklad moja babka hovorila po záhoracky, čiže, ale ja som mala taký, nechcem to povedať, aby to nevyznelo hlúpo, ale ja som nechcela hovoriť nespisovne. Od malička, prírodzene a vôbec som o tom nerozmýšľala. Jednoducho som nechcela používať nespisovné slova. Čiže bolo to prirodzené. Navyše som od malička, ako som sa naučila čítať, tak som čítala, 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 čítala. A to mm -hmm. tak načítate. No. Čiže neviete mi povedať pozahorácky z nárečím nič? E, tak asi by som niečo vedela povedať, ale nevyhľadávala by som to. A žiadna peťka z diktátu nikdy nebola, hej? No priznám sa, že asi nie. Wow, tak to je obdivuhodné. Že... A tým pádom teda asi tá moja ďalšia otázka, ktorú chcem položiť, je, že, že kedy ste sa rozhodli, že budete jazykovetkyňou, pretože ja si pamätám aj seba, aj mojich spolužiakov, že sme mali také bežnejšie povolania, ešte aj v mladosti, ktoré sme chceli robiť. Mm -hmm. Že odkedy ste túžili robiť takéto niečo? Priznám sa, že vôbec som potom netúžila. Akože vôbec... Uh minule som v nejakom rozhovore vravela, že ten môj život sa tak nejak ukladal automaticky a nejak som to neregulovala až tak veľmi a keď som bola malá, chcela som byť baletka napríklad. Čiže mala som presne také túžby ako iné deti, ale potom postupom času, Určite som inklinovala k Slovenčine, ale ja som mala rada aj matematiku. Som chodila na matematické gymnázium, takže zrejme to nebolo až také, že by som bola vyhranená len tým jedným smerom. A potom, keď sa išlo študovať, teda keď som sa mala hlásiť na vysokú školu, tak som mala jednu túžbu, chcela som študovať divadelnú vedu alebo režiu. Ale režiu mi povedali, že to ťa nezoberú, to si ešte mladá, neskúsená. A divadelnú vedu neotvárali. No tak som si vybrala Slovenčinu. No a keď som skončila vysokú školu, tak to bolo tiež také mierne kuriózne, že skončila som vysokú školu a vlastne som sa nevedela zamestnať, lebo ja som troška tlmočila. Mm -hmm. To znamená, že som to ani veľmi nepotrebovala, ale mala, mala som sa zamestnať. Tak som sa zamestnala ako učiteľka na základnej škole. Mm -hmm. Čiže rok a pol som učila prváčikov. Bol to úžasný zážitok, ale stačilo ako rok a pol. No a potom som urobila konkurs do jazykovedného ústavu. A, A vlastne? tak sa to vyskytlo. Jednoducho som ten typ, že... Keď máte nejakú výzvu pred sebou a baví vás to, tak automaticky ide to ide. No. A poďme teda k tým témam, ktoré tu mám pripravené. Poviem aj divákom teda a poslucháčom. Budeme sa rozprávať o tom, ako sa mení jazyk. Ale možno sa budeme rozprávať aj o tom, či potrebujeme ešte stále Y. To možno trápi mnohých <laughs> študentov a školákov. Tak poďme k tej aktuálnej téme. Aspoň vysvetliť si, mňa zaujalo že sme poznali uh, Charlesa ako princa, bol princ Charles, ale už ako kráľ je Karol. A moja otázka je, že prečo je to tak a prečo potom mm -hmm. Kate nie je Katarína? Áno, hneď ako sa stali tieto veci, čo sa stali, tak do jazykovedného ústavu začali ľudia telefonovať, mne začali písať a jednoducho tých otázok bolo veľa, čo je pochopiteľné, pretože nič takéto sa nedialo hodne dlho, lebo Kráľovna teda vládla dlhé desaťročia. A fakt je ten, že istá tradícia funguje taká, že kráľ, kráľov uh -huh. nazývame slovenskými podobami ich mien. Uh -huh. Alžbeta bola Alžbeta, dokonca vraj Predtým, keď bola princezná, tak sa jej hovorilo aj Elizabeth. Uh -huh. A vidíte, je to presne tak, bol princ Charles, ale už je král Karol. Priznám sa, že ja sama, keď som tú správu počula a zrazu som videla, ako v médiách dôsledne hovoria Karol III, tak aj mňa to prekvapilo, pretože poznám tú tradíciu, ale dnes už niekedy niektoré tradície aj prekračujeme. Ale jednoducho je to tak zrejme... Pýtali sa, či je to jazykové pravidlo. Ja by som skôr povedala, že možno je to dôsledok nejakého protokolu, že tak, tak je to ustálené a hovorili aj odborníci na kráľovskú rodinu. I keď dnes ráno sa priznám, som počula, myslím, že vo vašej televízii bol pán, ktorý je komentátor kráľovskej uh -huh, rodiny a on povedal, že ja hovorím Charles III. Ďalej. Áno. Čiže je v poriadku Čiže... vlastne, obe verzie sú v poriadku. Keď Viem, poviem, pozrite král, sa, čvár, to nie je to... otázka na jazykovecov. Pre, alebo otázka pre jazykovedcov, mm -hmm. vidíte, teraz som urobila neuvedomilé chybu. Nie je to otázka pre jazykovedcov, ale e, jednoducho, ako sa to ustáli. Čiže vedeli by sme vysvetliť aj prečo Charles a vedeli by mm -hmm. sme vysvetliť aj prečo Karol v Česku majú presne ten istý problém. Čiže uzavrieme, uzavrieme to tak, že vlastne z pohľadu spisovnej Slovenčiny je v poriadku aj verzia, že je Charles, aj verzia, že je Karol. Určite, je áno. to otázka tej tradície. Ale najmä je to otázka toho, ako sa dohodli médiá a médiá sa zjavne dohodli. My sme si s nikým netelefonovali. Ale, ale viete, jedno... ale áno, ste jednotní. Áno. A poďme teraz k tomu, že asi máme, ja si myslím, že máme ako verejnosť veľmi skreslené predstavy o tom, čo je náplňou práce toho jazykovedca? Ako vyzerá váš váš deň alebo váš týždeň a čo všetko vlastne analizujete, študujete? Ako to teda vyzerá, keby ste nám vedeli, keby ste nás vedeli teraz dostať na chvíľočku do toho vášho ústavu, aby sme to tam vedeli si predstaviť. A teraz ma zaujalo to, že čo je to tá skreslená predstava. No, Dobre. že prídete do práce, dáte si kávu, popozráte, čo, čo kde bolo v médiách, či to bolo v poriadku, či sú nejaké nové slová, neviem. A nie. Tu kávu si možno niekto dá ja si ju dám doma, ale je to tak, že každý máme svoje projekty, úlohy, e, sme rozdelení do oddelení, ktoré samozrejme spolu navzájom spolupracujú, ale každý má svoj, svoju oblasť, ktorej sa venuje. a každý presne vie, akým spôsobom to musí, musí zabezpečiť. Čiže pre niekoho je podstatnejšie, ja neviem, zhromažďovať materiál, skúmať ho, nájsť si pri adekvátnu literatúru, pretože treba isté konfrontácie aj ukázať nie len to, čo si vymyslíte a čo si vy vymyslíte. Samozrejme. Treba to podložiť niečím. Treba to niečím podložiť. Potom sú tam v tej oblasti, v ktorej sa ja pohybujem, spisovný jazyk. Tak my naše oddelenie, oddelenie jazykovej kultúry a terminológie, my sa staráme aj o kontakt s verejnosťou a to znamená, že komunikujeme s ľuďmi, ja chodím aj na prednášky, vysvetľujem isté veci, takisto tieto mediálne povinnosti, podobne aj to, že že mi píšu ľudia a ja odpovedám v rádiu na tie otázky. Ja sa musím pozrieť, že ako, ako sa to rieši, musím sa niekedy aj poradiť. Čiže Pre... ani vy niekedy neviete odpovedať určite, hneď, keď sa ke, vás spýta. Určite, určite, áno, uh -huh. pretože samozrejme mnohé z tých otázok sú také elementárne, na ktoré odpovieme ľavou zadnou, ako uh -huh. sa hovorí, ale na druhej strane sú mnohé otázky také inšpirujúce, že sa musíme aj poradiť, alebo sú môžete problematické... Povedať, môžete povedať príklad, Nech vieme, no, teda, že čo je náročné aj pre jazykovedca? No povedzme, v súčasnosti je pomerne náročné riešiť veľké písmena, áno, alebo e, používanie čiarok. Ľudia si vymyslia neskutočne komplikované súvetie a potom zatelefonujú do že ako majú, ako majú dať tú čiarku. No, ja by som im povedala, robte viac bodiek a rozdáte áno, tú vetu. Niekedy aj to treba preformulovať Aha. vetu, ale keď na tom nástoja, tak sa musíme dohodnúť a musíme si vysvetliť, čo, čo tým chcel autor povedať Aha. a podľa toho niekedy umiestniť čiarku. Čiže taká drobnosť, interpunkčné znamienko je dôležité. Keď, keď spomínate tú poradňu, vy ste tiež kedysi boli v poradni, na ktoré telefonáty si možno tak najviac pamätáte, ktoré vám utkali v pamäti? Ja som chodila do poradne, keď som prišla do ústavu tak aby som sa zaučila. Ja som bola v inom oddelení, nebola som v tomto oddelení jazykovej kultúry a tak som vždy v piatok chodila do poradne a najprv som len počúvala kolegov a potom som už aj radila samozrejme. Vtedy toho možno nebolo toľko ako teraz, ale ja si pamätám aj otázky, ktoré mi samozrejme posielajú ľudia, pretože ma poznajú, tak ich dávajú mne. Nevždy na ne stíham odpovedať, za čo sa takto verejne ospravedlňujem ale odpovedám aspoň v rádiu. Ale sú aj také otázky, napríklad, že, že, či by si niekto mohol patentovať slovo, lebo ho vymyslel a chce, aby sa používalo. A to sú také... Napríklad to bolo aké slovo? Jo, ja, to si, si, si nepamätám. A hlavne by som ho nepovedala, aby som ho nerozšírila. Pretože by som tomu pomohla. Vám sa to už stalo, že? Už sa mi to stalo, presne tak. A dnes sú totiž tie mechanizmy, ako sa ustaluje nejaké slovo v slovnej zásobe, niekedy narušené práve internetovou komunikáciou, sociálnymi sieťami, lebo v minulosti to trvalo nejaký čas, kým sa slovo ustalilo, začalo sa používať. My sme to zaregistrovali, že áno, áno, toto to je v jazykovej praxi už slovo, ktoré je potrebné a sa používa, ale teraz stačí, že hodíte na sociálne siete nejaké slovo, ktoré sa ľuďom zapáči a... A už, už, ho už ho poznáme. A to sa práve chcem spýtať, uh -huh. lebo sme si povedali, že asi nevieme povedať, koľko slov má, má Slovensk, Slovenčina, ani spisovná Slovenčina, že sa to nedá vyčísliť, že jednoducho, mm -hmm. áno, tie slova sa rodia nové a nové. Mm -hmm. a, ale povedzme si, teda celý ten proces, že čo sa musí stať, keď mm, ja neviem, včera ešte nejaké slovo nebolo spisovné alebo neexistovalo, a jednoducho odrazu je a považujeme ho za spisovné, <laughs> že, že čo to všetko obnáša, vy ste hovorili, že asi je to aj tou frekvenciou, aj tou používanosťou, že ľudia si osvoja to slovo, Takže čo všetko uh, sa musí stať a kto je ten, kto to má v rukách a povie, áno, už to bude slovo a bude spisovné. To, tak, toto nefunguje. Nie. <laughs> tak toto nefunguje. Ja som to samozrejme. samozrejme. Najmä nie je to odrazu. V, v podstate norma alebo úzu sa fixuje v normatívnych a kodifikačných príručkách. Teda poviem to zjednodušene vo výkladových slovníkoch. A práve lexikografii, ten lexikografický výskum je taký, že oni sledujú slovnú zásobu a máme na to taký veľmi dobrý zdroj, Slovenský národný korpus. Ano. Tam je mnoho miliard slov. To je, aby si vedeli poslucháči predstaviť, to je veľká databáza slov a textov. textov z, rôznych ktoré žánrov. z rôznych žánrov. My potom, samozrejme, že tie, tie texty sa nejako označujú, aby sme v tom vedeli vyhľadávať a máme na to rozličné nástroje a vďaka tomu my vieme zistiť, či sa dané slovo používa všeobecne, či sa používa len v istej oblasti, či, či to je, povedzme, slovo, ktoré používa len jeden autor. Vieme takéto veci zistiť. Čiže vy si to vyhľadáte ano. a povie, poviete si, takáto je frekvencia tohoto slovíčka a uh -huh. jeho alternatíva má nejakú vyššiu frekvenciu, napríklad ano. alebo nižšiu. A? To, že či je spisovné alebo nespisovné, jednoducho v tom slovníku, keď, keď sa skúma slovná zásoba, robí sa príslušný zväzok slovníka. Mm -hmm. Teraz sa tvorí slovník súčasného slovenského jazyka, vyšiel štvrtý zväzok koncom minulého roka, tak tam už zasadá aj pravopisná, a teda kodifikačná komisia a e, usilujeme sa rozprávať o tom, či to slovo presunúť, povedzme z toho statusu, ktoré malo predtým, že sa hodnotilo ako nespisovné, či ho presunúť do spisovného. Čiže potom už si používateľ jazyka nájde štilistickú hodnotu toho slova, ale v zásade o tom rozhoduje práve ten používateľ, pretože my vidíme, akým spôsobom ho on používa, ako ho potrebuje. Samozrejme, nestane sa spisovným slovom, ktoré je defektné, alebo ktoré má znaky slengu alebo čosi podobné. Ano. Čiže keď si vymyslím na miesto reportáže že a začne to používať nejaký, nejakých pár ľudí, to ešte neznamená, no, že ja sa to je ne... váš profesionálny ano. slang. vy si môžete dovoliť to tomu hovoriť ako len, áno, ale pekný, pekný, lebo tam, tam je istý uh, isté slovotvorné nedostatok. Slovotvorný uh -huh. nedostatok. Čiže keby ste povedali možno spravodajka, alebo čo ja viem, nejak uh -huh. inač, ale určite toto spravodka nie je uh -huh. slovotvorne dobre utvorené. Čiže, čiže automaticky. Ho automaticky bokom. zostáva. Ale slova, ktoré vznikajú, povedzme, to je proces, ktorý sa volá univerbizácia, uh -huh. keď sa z, z dvojslovného dvoj, dvoj, slovného spojenia, väčšinou uh -huh. to býva, stane jedno slovo, tak tam prebieha ten proces celkom zaujímavo. Povedzme, v minulosti bola zasadacia miestnosť, potom začalo sa používať zasadačka. A zrazu. Uh to hovorové slovo vždy sa to tak opatrne hodnotí, že ešte to nie je spisovné. Mm -hmm. To hovorové slovo už dnes je neutrálne. Spisovné slovo nikomu nezide naom, že by nemohol použiť, možno aj pri prezidentovi slovo zasadačka. Mm -hmm. Ale ešte sa chcem spýtať, keď hovoríte, že vy si vyhľadávate a v akej frekvencii sa to slovo používa, je nejaký presné, je nejaký presná hranica, že ja neviem, keď to nájdete v tom vyhľadávaní, toľko a toľko krát. Ešte to nie je na to, aby sme to dali ako spisovné Slovo, ale už nad tento počet, už zvažujeme, že to bude spisovné slovo. Viete, čo ten kolektív lexikografov, autorov, v podstate aj tá kodifikačná komisia, tam my, my to tak vieme, ako si odhadnúť. Niekedy stačí, že... že sa vyskytuje slovo zo pár krát a uznáme, že je potrebné, je potrebné ho zaradiť. Lebo alternatívu, povedzme, alebo Možno, že lebo nemá alternatívu. Vždy tie okolnosti o tom rozhodujú. My, keď sme robili ortograficko-gramatický slovník a vlastne sme vytvárali asi 140 tisícový heslár do toho slovníka, tak sme zaraďovali v tom prvom štádiu, teda uh -huh. prípravy, sme zaraďovali všetky slova, ktoré mali možno, že štyri výskyty v tom slovenskom národnom korpuse, ale potom sme vylúčovali isté slova, ktoré sme nepokladali za potrebné, pretože boli príliš okrajové a nepatrili do všeobecnej slovnej zásoby. Ide o to, že ľudia si nemôžu myslieť, že len to, čo je v slovniku, je spisovné. Pretože jazyk, ako, sme, ako ste sama povedali, my nemôžeme povedať, že Slovenčine je toľko a toľko spisovných slov a zajtra bude o 20 viac. To nemôžeme povedať. Ale tá, ten, tá, ten okruh slov, ktoré sú neutrálne, ktoré sa bežne môžu používať, je oveľa širší. Ale do slovníka sa dáva len výber uh -huh. slov, tých najčastejších, typických. Uh -huh. Takže nemôžno povedať, že keď sa to nenachádza v slovníku, je to správne utvorené prečo by sme to nemohli používať. Netreba to zase takto striktne hodnotiť, áno. A keď hovoríte o tom, že teda o tom počte a tak, a o tom, že niektoré ste teda vylúčili tie slova, stane sa, že aj zo, z tej spisovnej slovenčiny vypadne nejaké slovo? Stáva sa to pri tých dejiných zmenách. Aj. Napríklad? Napríklad v 89. tak isté, isté slovné spojenia, isté slova sa Nemôžem povedať, že vypadli zo slovnej uh -huh. zásoby, odsunuli sa na okraj. Na, na, Prestali sa uh -huh. používať. Ja neviem, Či, možno aj také slovo ako súdruh. Hej. Čiže vlastne to, čo... ano, čiže tá doba ako keby to, a to, čo žijeme, ovplyvňuje áno, aj, presne tak, aj ten slo, slovník. presne tak. Aj, slovná to. zásoba na tej najväčšmi vidieť, alebo pohyb v slovnej zásobe je odrazom toho, ako my žijeme. To sme videli na pandémii, že začali Presne. sme používať slovíčka a, a, museli sme vlastne asi prijať do slovnej zásoby aj nejaké slova, ktoré boli možno prevzaté z angličtiny, lebo sme nemali na ne alternatívu asi, že? Áno, alebo jednoducho sa v médiách začali uh -huh. tak používať, pretože to, je, to má rozhodujúci vplyv. A tu som sa viackrát už vyjadrila, že v čase pandémie sme doslova v priamom prenose sledovali, ako vznikajú nové slova. Ja som písala, povedzme, o takom slove momka z toho mobilná odberová jednotka. Prečo nie? ako. Skôr by som ho hodnotila ako hovorové, ale v poriadku. V tom čase sme to potrebovali, to slovo sa rozšírilo, najprv ho som, som ho zaregistrovala v televízii, niekto to povedal a zrazu sa to rozšírilo, ale potom ako už prestali sme sa toľko testovať, tak už sa momka asi ani nepoužíva, i keď zrejme časť používateľov jazyka stále vie, ale to, čo ste povedali, aj cudzie slova, len niekedy som aj vyčítala, možno aj politikom alebo spravodajcom, že... Bolo príliš veľa, do, alebo bolo množstvo, no, nechcem povedať, že chaotických, ale veľa informácií, ktoré potrebovali... Dovysvetliť. Dovysvetliť a často sa vysvetľovali cudzími slovami. Je prirodzené, že odborníci používali odborné termíny, latinské slova a neviem také, ktoré v bežnej komunikácii nepotrebujete. Ale na druhej strane e, možno sa dalo na miesto lockdownu použiť aj niečo iné alebo vysvetliť. E, to, A lockdown, toto sú... ako by ste preložili lockdown do Slovenčiny jedným slovom? E, f, no jedným slovom asi ťažko. S, akože Akceptujem to nakoniec. Len v tom čase, keď ľudia potrebovali informácie, tak to bolo troška problematické. Takisto začali zavádzať, že esenciálne obchody, ako ano. mohli povedať základné, základné. Ano. To, to je vec, ktorá sa mi zdala, že je v tom čase zbytočná. Ja nik, neodmietam ano. cudzie slova. Samozrejme, keď sú potrebné a... No, my, majú My v spravodajstve, spravodajstve razíme tú teóriu, že naozaj musíme byť zrozumiteľní, aby Pre nám tí ľudia tak. najmä rozumeli, ale uh, určite uh, boli situácie, kedy ste sa nevyhli tomu termínu, lebo bohužiaľ bol to v nejakom kontekste. Hej, že, ale, ale áno, rozumiem, je a máte jasné. pravdu. Je to Je tak. to jasné, ale nekritizujem to len Vravím, že v tom čase to bolo pomerne ano. náročné aj na, pre percipienta, pre toho, kto sledoval Áno. Poďme ešte k jednej veci. Mňa, mňa veľmi zaujíma. Ja som mala vždy veľký vykričník krabica škatula. A že či toto je ten príklad, alebo či ich je viac, kedy ste si proste povedali, že roky upozorňujete na to, že toto je nespisovne, toto je spisovne, a že ste na tým zlomili palicu a povedali ste si, v poriadku, dáme to ako spisovné slovo. Áno. Najmä si treba povedať, že to, čo sa pokladá za chybu, ako nespisovné slovo. V poriadku, nespisovné slovo, keď poviete, tak akurát si možno zo pár divákov alebo poslucháčov povie, že no, profesionálka nepozná nespisovné slovo. Ale keď zle sformulujete vetu, tak to je horšie, pretože vám nebude rozumieť. Čiže väčšinou sme kriticky na to, že niekto použil nespisovné slovo, máme tradične čechizmy ako nespisovné mm. slova. Nie len čechizmy, samozrejme. Najmä. Aj z iných jazykov, ale najmä čechizmy. A niektoré, niektoré si myslím, že nikdy sa nestanú spisovnými, pretože to tak cítime, je to v poriadku. Ale pri niektorých, ako ste sama povedali, öf, bolo už zbytočné bojovať s veternými mlínmi, ako <kým> ja vždy spomínam slovo hmoždinka. Ja viem, že nemáme hmoždiť po slovensky ale keď ste prišli do obchodu a spýtali ste sa na nejakú zápustku, tak sa na vás pozerali, že čo asi chcete. Ale v moždinke každý rozumel takisto isté Čiže, citátové je to slova. Tak, je to už dnes tak, že už platia <ský> aj v a, a zostáva v slovniku aj zápustka? Áno, samozrejme. Uh -huh. Sa rozšíri synonymický ano. rad. Takisto s tou krabicou. Dlho sa hovorilo o tom, že že krabica je čechizmus. Nakoniec aj kolega profesor Žigo písal o tom, že to nie je úplne tak, ako, mm -hmm. ako sa to hovorí. A je to v poriadku. Čiže možno hovoriť aj o škatuli, aj o krabici. Je fakt, že máme krásne slovné spojenia so škatuľou. Mm -hmm. <coughs> Byť ako zo škatulky napríklad. Áno, áno. <coughs> Čomu rozumieme azda všetci. No ale potom to sú aj isté fámy. Ja si nemôžem teda nemôžem nepovedať o fáme, ktorá akoby stále tu straší. To Každý míti. sa ma pýta, že posledný ostatný ne, povie moderátor v poslednom čase a v zápäti sa opraví v ostatnom. Neprekáža mu, že potom možno aj nesprávne zavíka alebo použije niečo, niečo, čo nie je v poriadku. Ale toto osle, ostatný, posledný ako tvárime sa, že, že to, je, to je to naj, vtedy ovládame spisovný jazyk, je to nezmysel, pretože ostatní a poslední sú v tomto význame absolútne rovnoznačné. To znamená, že môžete povedať v poslednom čase, aj v posledných piatich rokoch, a je to v poriadku. Rozumiem a poďme ešte, teda, keď sme pri tých mýtoch, keď sme to načrtli, um, tradovalo sa, že jazykovedci sú tí, ktorí vymýšľajú tie alternatívy napríklad z češtiny alebo napríklad z angličtiny. Ja tu mám také ukážky, že a teraz neviem, že čo mi poviete, či ste to vymysleli vy, alebo či to nejako ľudia začali používať, že botník by mal byť topánkovník. Hovoríme bežne, keď vidíme muža, ako, balet, ako, robí balet, že je to baleťák a mal by byť baletník. Takže ako to je? No, v prvom rade musím povedať, že jazykoveci nevymýšľajú slova a nepodsúvajú ich. Ale boli isté obdobia v minulom storočí, keď sa tak nenápadne niektoré nespisovné slova doslovníka zaradili v slovenskej nejakej verzii, ale nestretlo sa to s úspechom. To je presne situácia s botníkom, keď topánkovník, ja to používam ako vtip, topánkovník mi pripadá ako strom, na ktorom rastú topánky. A je to spisovné slovo, hej? Uh, je to... Takto, ja by som tu nehovorila o tom, či je spisovné. Je, bolo navrhnuté uh -huh. v jednom z oslovníkov uh -huh. starých, alebo starších, ale neujalo sa. Nikto ho, teda možno niekto, ale ja nepoznám nikoho, kto by to používal. A my v poradni radíme, samozrejme, botník nie, ale skrinka na topanky. Sú situácie, keď sa to nedá jedným slovom vys vysvetliť. A ten baletník, ja by som takisto odporúčala tanečník baletu. Uh -huh. Dá sa to povedať aj takto. A presne. Nie... Tak. A potom ešte sa chcem spýtať, že mám tu takú poznámku, že jazykovéci sa väčšinou hnevajú v tejto súvislosti, že oni boli tými autormi v médiách, alebo teda na internete sa často vyskytuje, že by sme nemali hovoriť pohovka, ale hovník a <laughs> nie napríklad, ja neviem, párok drožku alebo obcháčik. Takže ako to je? Áno, ešte dokonca aj lastovička je vraj podstrešnica. Skutočne to nevymysleli jazykovedci uh -huh. V nejakom prípade sú to vtipy. Ja som si ešte myslela, že, že teda konkrétnych humoristov, ale... Traj, nie, ale to je jedno. Niekto to vymyslel a stále sa to traduje. A zaujímavé na tom je, že to sú fúzaté vtipy, ktoré fungujú stále a mne sa stane po a neviem koľkých rokoch toho, odkedy to vzniklo, že sa má na vážnej prednáške vo váženej inštitúcii niekto spýta, že prosím vás, ako je to s tým hovníkom. Tak... Čiže udialo sa to tak veľmi, že naozaj ľudia v to uverili a už sa to traduje a ano. už sa to teraz asi ťažko bude napríklad... dávať na pravú mieru, tak sme to teraz dali na pravú tak, mieru. napríklad Také slovo lezuň, to je uh -huh. presne z tejto ano. kategórie, ale viem, že sa konajú preteky lezuňov, čiže sa to tak ako si rozšírilo a zrazu sa to aj používa. Ešte uh, by som sa chcela spýtať, uh, uh, rozumeli by si ľudia, keby sa stretli, a neviem, človek, ktorý žil pred 50 rokmi alebo pred 100 ročím -tým, s tými dnešnými, Ako keby sa teraz stretli, si to teraz predstavme, rozumeli by si, alebo by sa na seba pozerali, že akým jazykom rozprávaš? Zmenilo no, sa to súča tak veľmi? Súčasník by určite rozumel, no určite, by, doj, by viac rozumel tomu, dávnemu, uh -huh. teda z pred 50 rokov a ten, ten, ten dávny by asi tomu súčasníkovi rozumel menej, pretože my používame v súčasnosti oveľa viac anglicizmov, ale najmä používame slova, ktoré pomenúvajú, pomenúvajú reality, ktoré alebo reálie, pardon, reálie, ktoré vtedy neexistovali. Uh -huh. Preto i my by sme možno niektorým slovám nerozumeli, pretože už Zanikla situácia, keby použili nejaké historizmy. Predmety, a tak. Áno, nepoznáme tie predmety. Čiže s tým, to je to, čo som Aha. povedala, že že slovná zásoba sa kopír veľmi odzrkadluje alebo kopíruje to, ako žijeme. Hmm. Uh -huh. a... Určite keby ste hovorili o mobile alebo o podcaste, uh -huh. tak aj dnes ešte o podcaste, keď hovoríte, nie každý rozumie, čo je. Ano. Fakt. A to sa dá preložiť podcast? Viete, čo mali sme aj zo pár takých návrhov, ale v zásade sme to zavrhli, lebo vždy, vždy bolo jasné, že význam je troška iný. A to napríklad, aké boli návrhy? Neviem, či si to už pamätám, teda sa pýtate, uh -huh. uh, možno to bola nejaká nahrávka, alebo čo si také, už naozaj neviem, uh -huh. či vymyslela pri, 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 podcaste podcaste. pri podcaste, tam sa akurát ukáže, že či budeme postupne písať z K, alebo zostane to v tej pôvodnej podobe. Z A zhoršujeme sa v používaní spisovnej slovenčiny, keď sme sa teraz rozprávali o tých ľuďoch spred napríklad 100 ročia, lebo zase predtým ja si myslím, že ľudia hovorili uh, takmer všetci nejakým náročím, dnes možno sa ľudia. Mm -hmm snažia viac hovoriť spisovne, ale kde, kam, sme, kam sme sa posunuli, kde sa to zmenilo a či sme sa zhoršili alebo zlepšili, alebo ako to je? Nemožno odpovedať takto všeobecne na túto otázku, pretože dôležité je, kde je potrebné alebo kde sa očakáva používanie spisovného jazyka. Je to v oficiálnej komunikácii, teda napríklad vy by ste mali ovládať spisovný jazyk, pretože je to váš pracovný mm. nástroj. Ale myslím si, že nejaký robotník v továrni to nemusí robiť. Ale nevravím, že to nerobí. Čiže dostávame otázky do poradne aj od bežných mm -hmm. ľudí, ktorý, ktorým záleží na tom, aby hovorili spisovne. Tak je to, je to v poriadku a nemôžem povedať, že by sa zhoršilo alebo zlepšilo. Je to iné. Mm -hmm. Je to iné. Komunikujeme inak. Keď si pozriete <laughs> nahrávky. Televízne, minule som archív televízny, len tak mi to bežala televízia. Úplne iná dikcia, ale... iné tempo reči, iné... no samozrejme, iné témy, to je jasné, ale iný jazyk, to bol skutočne iný jazyk, ktorý už dnes sa nám zdá aj možno troška smiešný, ale my sme sa naučili hovoriť inak rýchlejšie dnes sme zvyknutí absorbovať informácie v rýchlom slede. To znamená, že keby ste vy tak pomaličky začali niečo obšírne vysvetľovať, tak by vás asi nepočúvali. No je, je iný svet. A poďme ešte k veľkej téme. CR som tiež slúbila, že sa na to mm. spýtam, potrebujeme Y stále, pretože ono sem tam sa to tak ako téma znova objaví, že či už by nám nestačilo teda i a bolo by to jednoduchšie možno aj pre tých školákov mm -hmm. a s tými diktátmi. Mám teóriu, že táto téma sa objavuje, keď je uhorková sezóna. <laughs> <laughs> že treba sa spýtať, ako to má byť, ale ja vždy odpovedám, ja by som nechcela, aby sa zrušili y pretože by to bolo komplikovanejšie. Viete si predstaviť, že by ste sa teraz museli susrediť na to, aby ste nenapísali Y tam, kde ho bežne píšete? Pre nás by to bolo komplikované a pre tie ďalšie generácie možno jednoduchšie. Áno, ale ten prechod by bol ťažký a takéto zásadné právopisné reformy sa väčšinou nestretávajú s veľkým úspechom. Viem, že v Nem Nemecku sa usilovali zrušiť ostres a... Nie som si istá, ne, nesledovala som to, ale nevyšlo to. A to je len to, že písať dve S namiesto toho, toho zvláštneho ostreho S. Ale potrebujeme ho teda stále, to, ten Y? Ja si myslím, že áno, pretože on má rozličné funkcie v našom jazyku a asi nie nadarmo ho tam, uh -huh. tam zakomponovali. A to, čo študentov najviac trápi, to, to je pár situácií, ktoré sú možno mm. ťažšie. Teda je ťažké si, no, podľa mňa to nie je ťažké, ale dobre, akceptujem, že pre niekoho to môže byť ťažké, že nevie si zapamätať v tvare, ja neviem, lokálu jednotného čísla v hoteli, že nemôže byť Y, ale nemôže byť ani v žiadnom inom rode. To znamená, že stačilo by si zapamätať, že tu Y nemôže byť, tak tam bude MKI. Mm. A potom to, že sú dva hotely už s Y, tak tam si treba povedať zor. To sú drobnosti. Takisto slova, ktoré sú zakončené na E ako idea. Andrea, tam sú isté, isté problémy, ale stačí si to zapamätať. Ja som vždy študentom ukazovala, som im nakres, napísala všetky tie pády, ja som im ukázala pozrite sa, tu hore sú y a tu nižšie už sú nejaké aj také nejaké pomôcky. Stačí si to takto pozrieť, vizualizovať, vizualizovať a zrazu sa to stačí, sa to naučiť. A keď už to viete, tak vám to nerobí problémy. Ale keď máte k tomu taký vzťah, že a to sa ja nikdy nenaučím, tak sa nenaučí. Každopádne, keď sme pri tej škole a rozprávame sa o tom, ako sa mení jazyk, chýba niečo podľa vášho názoru v rámci vyučovania toho slovenského jazyka na školách? No, Nechcem byť zasa nespravodlivá, pretože ja neviem, ako sa dnes učí slovenčina. Vy ste boli učiteľkou rok a Áno, áno. To, ne, to nebol problém a bolo to najmä teda pred dosť veľa rokmi. Mm -hmm. <laughs> Takže tam som mala pocit, že deti sa neskutočne rýchlo naučili čítať. Okamžite čítali už normálne, dospe, mm -hmm. pomaly dospelácké knihy a e, boli nesmierne šikovné nepamätám sa, že by nejaké malo nejaké m, tie, tie choroby, ktoré, pre ktoré sa nedokážu naučiť čítať. A mala som v triede 34 žiakov. Mhm. Čiže ich bolo dosť. A to znamená, že teraz sa tak akoby ja viem, že je to, že je to náročné. Treba treba deťom dať priestor na to, aby, aby mali istú, ja neviem... Neviem, ako to povedať, aby som nikoho neurazila. Jednoducho, mám pocit, že, že v škole by mali tie deti viac sa venovať učeniu. Mm -hmm. Učeniu ako to, aby sa bavili. Mo, možno som teraz trošku chaotická, ale mám pocit, že, že teraz majú deti takú voľnosť, nemusia dodržiavať nejakú disciplínu. Uh, no, a odráža sa to na tej Slovenčine ich potom? No ja mám pocit, že nedokážu komunikovať, pretože oni komunikujú cez mobil a cez, cez emotikony. A skúste sa spýtať... Však, Áno, alebo? Sú, súvislo. Uh -huh. A vidím to, povedzme, už aj na dosp dospelejších uh -huh. ľuďoch. Povedzme, keď sledujem nejaké, nejaké súťažné relácie v televízii, tak koľkokrát vidím, že cudzie slovo, ktoré si myslím, že každý by mal poznať. Teda je v tom zmysle, že latinsk, pôvodom z latinčiny. A nič. Čiže aj to je asi problém. A vy používate, keď uh, používate mobil, nejaké skratky? Uh, takto. Priznám sa, že ja píšem bez diakritiky, uh -huh. lebo sa mi to nechce. Uh -huh. A, ale dávam čiarky, dávam ty, tvoj, <laughs> veľkým, pretože si uctím toho, komu píšem. A občas použijeme aj nejaký úsmevček, ale nemám rada, keď komunikácia prebieha tak, že mi niekto pošle video vtipné, uh -huh. ktoré ma teda navyše dosť nezaujíma a k tomu mi pošle len nejaký úsmevček ocenila by som, keby mi napísal čau. Nejaké slovo. A keď, vy ste už spomínali vlastne, že tých politikov, aj politici menia ako keby našu slovnú zásobu, alebo aj oni majú nejakú rolu v tom, že ako používame reč, že sú nejakí, ktorí sú zdatnejší možno, alebo menej zdatní. Pozrite sa, každý, kto vstupuje do verejnej komunikácie nejaký vplyv má. A ktorí sú možno tí, ktorí majú najväčší, alebo čo si všímate možno? Nevšímam si to. Priznám sa, že nevšímam si to a e, nemyslím si, že, že by som mala dôvod to robiť. Podstatné však je to, že každý, kto do tejto verejnej komunikácie vstupuje, by si mal uvedomiť, že môže mať vplyv na bežného používateľa jazyka. Môžeme Tam sú dve príklad? skupiny. Jeden, jeden neznáša, povie. Mne píšu, prečo ten politik používa ja neviem slovíčko hold, však to nie je spisovné potom druhý mi napíše že, že prečo používa toto aby som im to zaká... no ako ja im určite nebudem nič zakazovať a ani to je voľba každého z nás to je presne ako vy viete, že moderujete program, tak asi sa nejako vzdelávate, usilujete sa byť lepšia, usilujete sa formulovať mm. veci tak, ako máte a to je na tom dôležité. A ten politik by si mal uvedomiť to, že aká bude jeho vyjadrovacia schopnosť, mm. tak do istej miery to ovplyvní to, či, či ten posluchač alebo divák ho bude chcieť počúvať. Keď je niekto nudný, otravný a ešte aj škaredo rozpráva, tak to nebudete počúvať. Mm. Alebo teda väčšina z nás je to ano. tak. No neviem, či Čiže som neodbehla asi, od tej asi témy, ktorú ste mi dali. Asi prispievajú k tej našej slovnej zásobe teraz pani poslankyňa ano. Tabak Tepša. Hej, ste mi hovorili, že to ani vy nepoznáte. To slovo. Viem, že je to nárečové slovo. Viem, že, že to používajú mm, neviem, či v tých východoslovenských nárečiach zrejme aj. áno. Ale priznám sa, člove. že ani, ani... No tak mňa nenaučil, lebo neviem veľmi, čo znamená. Musela by som sa do nárečového alebo do nejakého slovníka pozrieť alebo to zistiť. Ale buď to znamená nejaká... Pán alebo neviem, niečo vám, také, áno. áno, niečo A, také o... netuším, ale určite... Na záver si ešte povedzme to ako neviem. príklad, keď sme sa rozprávali o tom, že to, ako rozprávame a aké slova používame, alebo možno aj nové slovičko použijeme, niekedy dostane uh, svoj vlastný život a nakoniec mm -hmm. sa stane možno aj spisovným raz. To bola svojka, však vy ste spomínali mm -hmm. niekde svojku a potom sa to tak nejako rozprudila tá, ano. Uh, používanie toho slova. Áno, teraz... Zasa sa hovorí, že, že jazykovedci vymysleli alternatívu k selfie, ale my sme nikdy nič nevymýšľali a slovo selfie sme akceptovali v tej pôvodnej pravopisnej podobe, ako uh -huh. skoro citátové slovo, ale všetci už vieme, čo to znamená, uh -huh. pretože ho často používame. A raz som dostala, a to už bolo pred pár rokmi, dostala otázku do, do rozhlasu, kde sa ma pán pýtal, že prosím vás, to selfie, to je také hnusné anglické slovo, tak nemôžeme používať napríklad svojka a ja som na to odpovedala, že pekná tvorivosť, ale že nepredpokladám, že by sa to rozšírilo, pretože už ľudia poznajú selfie a nemajú s tým problém. A to sa tak asi začalo, neviem, a asi po roku mi začali telefonovať z jednej televízie, z druhej televízie a čo ste vymysleli, nové slovo svojka nevymysleli, <laughs> začalo sa používať. Dnes, keď zadáte do vyhľadávača, svojku, tak áno a dokonca aj v médiách, to počujete to vo verejnej komunikácii, že, Čiže... že urobíme si svojku. No, tak prečo nie? No, je to voľba používateľov jazyka, nech sa páči, oni sú tvorcovia jazyka, nemôžeme im v tom brániť. A na druhej strane je to celkom pekné, pretože stále hovoríme, že anglické slova, ktoré prichádzajú do slovnej zásoby, nie všetky sa dajú preložiť a nie všetky sa aj adaptujú povedzme pravopisne, alebo nejakým spôsobom. A aby toho nebolo veľa, tak uh -huh. sú používateľe jazyka ktorí vymyšľajú a pozrite sa. Úspešne niekedy. Uspešne. A ešte posledná vec, ktorá ma zaujíma, je to taká osobná možno vec. Uh -huh. uh, ja som si teda aj uh, vyhľadávala veľa informácií o vás, okrem teda toho, že Myslovičova sa píše s Mekými, čo ma tak zmiatlo, ale vaše krstné meno. Uh -huh. Máte veľmi pekné krstné meno a ja si pamätám, že v tých našich rokoch aj vo vašich asi v triede bolo veľmi veľa ja neviem, Mári alebo Zuzán alebo tak. Katie, a, vašem, a napriek tomu teda vy ste dostali tak takéto netradičné meno, že má mm. to aj nejakú, nejaký dôvod, prečo práve Sibila? Áno, má, lebo moja mama mala kamarátku nemeckého pôvodu a tá sa stala mojou krstnou mamou, tak mama ma pomenovala Sibila po nej. Aj ona sa volala Sibila, takže my sme boli v takom okruhu dve Sibily mm. a potom ešte tá moja krstná mama Sibila mala dceru Sibilu, takže v tej našej, nevrajím, že to bola rodina, ale tak už rodina, a v tom našom okruhu tak až tri Sibily a všetky sme sa písali tak ako v publikácii meno pre vaše dieťa, takže je to v poriadku. Pamätám si na Sibilu Greinerovu, to bola uh -huh. maliarka a tá sa písala úplne inak. S dvomi L a opačne Y. Je a a to Mäkej. také špecifické krstné meno, že máte zdrobneninu nejakú, preto alebo... Mňa v škole volali Sisa. Aha. Uh -huh som aj na to teda zvyknutá, aj v zbore ma volajú si sa. V robote mi začali hovoriť Sibila a mala som pocit, že je to také, že sa na mňa hnevajú. <laughs> Potom som si na to zvykla, už teraz, keď mi hovorí každý pani Sibila, lebo ma pozná z rozhlasu, tak už, už, už to tak nevnímam. Mama mi hovorila siby, niekto mi hovorí Sibilka, no dá sa. Toto je ešte meno, ktoré sa dá trošku tak milo pozmeniť. Ďakujem veľmi pekne za to, že Nie ste nám teda odovzdali aj veľmi veľa informácií, aj že ste nám vysvetlili možno aj niečo zo svojho, alebo odhrali niečo zo svojho súkromia, takže už viem, že aj spievate. Ďakujeme veľmi pekne za všetko a ja stále ja sa, ja sa to musím spýtať, aj keď Spýtajte. idem do veľkého rizika, koľkokrát ste mali chuť ma opraviť. Mala som chuť vás opraviť jedenkrát, keď ste povedali, že bolo to vtedy, kedy keď. Tá tam má byť no. keď. A potom ešte raz, a to už, to už mi ubehlo. Ale inak to bolo veľmi, veľmi, skvelý výkon. Veľmi som sa snažila oveľa viac, ako keď je tu iný host. No ale kto vie, koľko by ste chyb našli na mňa, jo, určite, lebo som si nedávala žiadno. veľmi pozor. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a možno ja ďakujem sa môžeme stretnúť o rok. A mm -hmm. možno o rok budeme mať tých nových výrazov, o ktorých sa porozprávame znova viac. Verím tomu, lebo doba sa zrýchľuje a slovná zásoba to krásne odzrkadľuje. Takže ďakujem ešte raz. Pekný ja deň prajem. Aj vám všetkým, aj poslucháčom. Pekný deň prajeme aj poslucháčom, aj divákom a stále platí, ostante zdraví.